Predpokladám, že v diaľke na obzore budú plachty cisárovej flotily, a na ktorú by som sa ja mal teoreticky... dostať, a mal by som sa dostať na ich vlajkovú loď, ktorá... vôbec netuším, kurva, ako vyzerá, ale budeme ju musieť nájsť, či sa nám to bude chcieť alebo nie, a uvidíme, kurva, čo sa tam odohrá a čo sa tam bude diať. Tu, kde bolo treba hodiť šipičku, tak si to nehodil, a tam, kde som potreboval v predošlej časti preskočiť most, ty debil, tak si skočil do vody. No ale nevadí, dobre, ideme teda na to. A skúsim to preplávať takto, potichu. Alebo sa budem musieť ponárať, nevadí, vyskúšam to. Asi najskôr takto. OK, zatiaľ je to pôjde. Zatiaľ kľud, klídek, pôdička. Pekne si to tu doplávam nejako a... Ktorá to bude, kurva, teda tá vlajková loď ešte? To by som najskôr mohol si zistiť a nájsť ju ako viditeľný cieľ, kurva, ale... Dobre, zatiaľ idem týmto smerom a skúsim teda poboplávať túto loďku a skúsim sa vynoriť, kurva, tu, či ma zbadajú. Geralt, plávaj hore, ty kreten, čo stváraš zase do boha, ty si úplný retard. Úplný debil. No hurá. OK, tu sa nadýchnem a idem teda ďalej. No plávaj, ty blb. Pane Bože, Geralt, toto tvoje plávanie je úplná katastrofa. Čo to tu je v strede? Seriem na to, lebo už vidím, ako sa tu utopím niekde. Tak teda potíšku si tu plávam. A niekde tu by mohla byť. Tu by som sa teoreticky mohol vynoriť. Či blbosť? Dobre, kúsok sa podám asi sem. Ha, kurva, že by toto bola tá loď. Je to dosť možné, mohla by to byť ona, len ešte... Ha. Len ako sa ešte, kurva, na ňu mám dostať? Doriti. Dobre, skúsim to poboplávať ešte na druhú stranu, skúsim to pozrieť z druhej strany. Keď to podplávam, tadiaľto, tak uvidíme, že čo sa stane. Nejaký rebrík by to asi evidentne chcelo. Nestrieľať do viedźmin! A, nestrieľať. Nestrieľať! Nestrieľať, nestrieľať, to som ja. Dobre, mám sa dostať sem, kurva. A, dobre, použiť, OK. No, nakoniec sa mi to, kurva, podarilo tam dostať. Ježiši Mária, teraz som zvedavý, kurva, čo sa tu ide diať do boha. OK, hlavne kľud potichu. A ten, čo na mňa kričal, že nestrieľať, že to som ja zaklínač, tak... Viedźmin, to za přemíla nespoňa... Aké to milé prekvapenie. Pre mňa to není určite prekvapenie, ty debil, lebo najradšej by som ti natiahol jednu na nos. Ďakujem za teplé povítanie, vaša vysokosť. Byłoby inne, gdybyś przyprowadził moją córkę. Gdzie ona jest? Keby si ty wiedział, że ja sam już twoją... ceru našiel. Blisko. Blisko, biały wilku, to ty jesteś dekapitacji. To by som veľmi netrudil. Bo sądzisz, że nie zrobię ci teraz krzywdy. I masz rację. Tyle, że to się zmieni. Nie zawsze będziesz potrzebny i nietykalny. Ale smrdzi mu z huby, fuj. Nie uprzedzaj. Smrdzi mu z huby. Czego chcesz? Ako z tych kanałów, którymi som sa plazil. Podobno obiecałeś Yennefer, że ją uwolnisz. Wiem, że jesteś teraz bardzo zajętym człowiekiem.
Więc mam tu list, który powinien odświeżyć ci pamięć w kwestii loży. Nawet uprzejme prośby Yennefer brzmią jak groźba. Zawsze mi się to w niej podobało. Dobrze, niech będzie. Pora już na mnie. Pierwszy raz się zgadzamy. Straż, przyprowadzić Fringi Levigo. Możecie jej zdjąć obrączki z Dwimerytu. Opączki z Dwimerytu. Z tego, co słyszałem, nie muszę was sobie przedstawiać. Żegnam. Fringilla, długo się nie widzieliśmy. Reszta czarodziejek jest w Ginwel, przy Artskellig. Możemy wziąć łódź i... Żygam już łodziami. A ja teleportami, ale niech ci będzie. Chodźmy. Geralt nastúpil do portu. Tak tomu sa veľmi veriť nechce, lebo on porty nemá v obľúbe a radšej teda prejde po svojich, ako by sa mal portovať. To sú jeho slová, tak neviem prečo nastúpil, no možno ju chce pretiahnuť niekde cestou. Tým cestovaním. No, není vysmiatý, takže nič nebolo evidentne. OK, dobre. A kde je Yennefer? Tak to teda neviem, kde je Yennefer, ale... Ha, mám dať Avalachovi vedieť, že je všetko pripravené. Dobre, ale kde je ten zmrdušatý? Á, tu je, dobre, tu je Avalach a Yen. Ideme teda na to. Všetko je pripravené, môžeme vyraziť na Undvik. Jak sa má Margarita? Boli sme v tvojom laboratóriu. Ha. Asi to nejdem naťahovať. Margarita, señorita, to ma vôbec nezaujíma. S Bohom. Kedy použijeme slnečný kameň? A čo potom? No nič, dáme. Znaleźliśmy kamień. Že je všetko pripravené. Dar Gelbana dla Dillian z Białych Okrętów. Według legendy nigdy go nie użyła, a Gelban umarł z żalu. My nie każemy Eredinowi czekać tak długo. Wygląda na to, że możemy wyruszać. Z tej drogi nie będzie już odwrotu. O všetko som sa postaral. Jestem gotowy do drogi. Ja som pripravený. V takim razie ruszajmy. V tom prípade ideme. OK, no tak poďme. Ha. Príprava na vojnu. Vyrážame. Už konečne by som chcel niekomu odťať hlavu, alebo penis, alebo gule, alebo tak. Zajmiete pozíciu. Nejaký kastrálny rez by som chcel niekomu spraviť. Roztrhnúť riť až k lopatke. A podobné veci do riti, prečo to tu furt načítava nejaké dristy. Prostu chce uniknúť. No, Geralt, čekali sme na tebe. Čekali sme na tebe. Jaké milé, vážne? Zdá sa, že ste začali bezo mňa. Aké milé, vážne? No, dobre. Nebudeme tu hrať chlumkavého. Pravde? To možno odnieść wrażenie, že już začaliście. Omawialiśmy tylko zagadnienia natury magicznej, ktoré raczej by cię nie zainteresowały. Racja, jestem tylko prostym wiedźminem. Prostym i z kompleksami, nie teraz, Geralt. Tomu Geraltovi sadlo niečo na nos, alebo čo? Urážlivý nejaký. Ajajajajaj. Miałeś wyjaśnić swój plan. Jest prosty. Co nie znaczy, że prosty do wykonania. Aktywuje kamień słoneczny. Jeśli Karantir odpowie na wezwanie, po chwili nagle far pojawi się w zatoce. Loża powstrzyma statek przed powrotem do ich świata, a cesarska flota zablokuje ucieczkę drogą morską. Potem siódmy pułk piechoty Imlach dokona abordażu. Pod komendą księcia Var-Atre i z twoją pomocą. Cisar teda nešetri a ty? Čo budeš robiť ty? A ty co będziesz robił? Czekał w odwodzie. Jeśli coś pójdzie nie tak, zareaguje. Jak generał rozkazujący oddziałom ze wzgórza. Będziesz dawał sygnały rogiem czy przez posłańców?
Wyborna ironia. Ale czym sobie na nią zasłużyłem? Czy daję ci powody, żebyś wątpił w moje intencje? Szanowni państwo, mniej gadania, więcej robienia. Dziewczyny, idziemy na klify. Dziewczata, szyb, szyb. Chodźcie szpłachać. Powodzenia. A, wiele szczęście, jedyna Tris. Twój plan nie uwzględnia jednego istotnego elementu. Wie co zapatri. Zaczeka w bezpiecznej odległości od Naglfaru. Bezpiecznej wzdialeności od Naglfaru? No, ewidentnie za to nie páči. Múdre. Hádam, že by to nebol jej nápad. Múdre, asi je to múdra vec. Myslím si, že by sme ju takisto mali ako predtým držať čo najďalej. Traktujete bardzo poważnie. Aby sa jej náhodou nič nestalo, keďže ona je tá dôležitá. Nie Redina. Cholera, nie wiem, czy ja dam radę, więc trzymaj się od niego z daleka. Zirael, przysięgasz, że zostaniesz na brzegu? A mam jakiś wybór? Na wybraną nie masz, także będziesz musieć. Dokąd idziesz? Na spacer. Tego też mi nie wolno, bo jeszcze sobie nogę złamię. No tak, starsza krew potrafi być gorąca. Na osobno sposobem ocovi. Neznela moc presvedčivo. Charakter to má akurát po ojcu. Polemizovalbym. Emhyr jest pragmatykiem, a Ciri idealistką. Idealistką? O czym ty mówisz? Nieważne. Czas goni. Jeśli chcesz coś załatwić, naważyć tych swoich specyfików, zrób to teraz. Potem nie będzie kiedy. Będę czekać przy łodziach razem z żołnierzami. Ha, chyba nenapadne nám naznačuje hra, že sa máme spraviť elixíry a tieto veci teraz, už potom na to nebude čas. Nie ma co zvlekať. Im szybciej to załatwimy, tym lepiej. Za mnou. Tak uvidíme teda, či ešte budeme mať šancu si niečo vyrobiť. A skúsim pozrieť, aký mám level, ale... Uvidíme. No čo je? No, tri grácie už čakajú hore. Toto by mal byť ten slnečný kameň. Čo to je za kúzlo? No moja, ja stade vytiahnem zajačíka, keď počkáš chvíľočku. Čári mári fúk a zajačík je tu. Dávam ti svoje srdce. Ale ja si vezmem tvoju hlavu. To je dobré. A je. Alfský mák to teda vie. Copperfield je úplne hovno. Jasné. Našteloval si Tago. A ideme na to. Evidentne sa tu schýľuje obrovskému boju. Blíži sa. OK. A je. Dobre, port je otvorený. A predpokladám, že vojaci divokého honu sa s ním budú, alebo sa ním budú dostávať k nám. A tieto čo? Oslavujú Allaha, či čo? Aj. Nikto ani len nedýcha, všetci sú napnutí ako guma v trenkách. Už len čakáme, kedy praskne. Zlom meč, Geralt? To čo je? Čo to je za blbesť? Aký meč mám zlomiť? Dobre, ja som tu na nejakej lodi. Eisio! Gale Wundet! Pomaly. Aj. Dobre, narazili sme do ryti ako Titanic na ľadovec.
Ale až sme taký potopiteľný alebo nepotopiteľný ako Titanic, tak je to v úplnej kunde. OK, Geralt vyskočil von. Ten sa s tým neserie a odvážne sa ide do toho púšte. Naglfar musí byť tiež blízko. Naglfar musí byť blízko. OK, ten mal strach v očiach a hovno v gatiach. Nasraté už mal. Čo to kurva, to je loď? Či čo to je? Vyzerá to ako plachty. Ajeje, tu je borec. Amigos. Čo nás zasiahne teraz? Ľadová vlna? Tiša. Zupełna tiša. Wpadli v pułapkę. Musíme uciekať. Teraz. Nie tym razem. Nie, Zirael. Nie jesteś gotowa. Nie kontrolujesz swoje mocy. Dam sobie radę. Ciri. Zejdź mi z drogi. Ciri. Som vedel, že ona to neudrží. Som vedel, že tam pôjde. To zaklęcie. Musíš zničiť kostur čarodeja, ktorý je rzucil. No. Nie skończy się na kosturze. A je v čudu. Je v riti. OK, a čo teraz? Čo sa bude kurva teraz diať? No pekne. Ciri sa ocitla rovno vo vlčej nore. Asi mám taký dojem, kurva, a mám taký dojem, že asi ich budem musieť zlikvidovať, jasné. Hajá! Ty kokso, dobre, nejakú žiaru vyvinula. O, dobre, okej. Okay. Ty kokos, to čo je? To je aká sila, čo ti jeme? Že na jeden švih ich všetkých trosekala? Čo ti mrdá, okej, okay, tak teda ideme ľadovým kráľovstvom pokračovať ďalej. Oh, ty kokos. Toto mizerné císka kráľovského honu. Aj divokého honu, aj neviem akého honu. Dobre, tu je ďalší, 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 kurva, idem ako... Pila, oka, tu bol ešte jeden. Dobre, asi tam je zbytočné sa vracať, oni vždy budú ďalší a ďalší, myslím si, že by som mal asi tak správne pokračovať vpred. Ja, sayonara, zdravý raz, Ciri a jej ľadové ostrie. Kurva, no poďte vy hadi, smradi, všetko možné, dobre, ďalší páni na holenie. Nevideli ste, ako dopadli tí vaši predchodcovia? Mne sa neoplatí stáť do cesty, vy. Kurvy lenivé, poď ty hajzel. Ajeje, toto je ten veľký. Toto je ten pán, ktorého ja mám dostať. Toto je on. Dobre, okej, okay, tak keď je to on, budem musieť vymyslieť nejakú taktiku. Jebanu na ňo, okej. Okay. A? Ah, poď ty hajzel hnusný. OK, trošku asi ustúpim, lebo... A... Dobre, trošku ma zasiahol hajzlík. Uú, čo sa deje, čo sa deje, čo sa deje, kurva? Ajeje, to bol ľuft. Aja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 j
Ty kokos, tak akože Geraltova sila je asi oproti tej Cirinej, keď ju dokáže zvládať úplne hovno. Čo jebe? Teraz sa to zavrie a ona ostane tam? Aj. To som nechcel predpovedať, to som si len tak typol, kurva, dúfam, že to tak neostalo. Dúfam, že nie, ale vyzerá to zle. Dobre, Ciri, preber sa, kurva, preber sa, dvíhaj sa, zaber. Poď. Nedaj sa do ryti. A ten debil stojí nado mnou. Aj. Právie, Zirael, právie. No, takmer. OK, ale ešte evidentne nie je koniec a ja sa len tak nevzdám. No, ostali ti len slzy pre plač.
Oni mi išli pomôcť, či čo? A? Geralt nakoniec. Dobre. Rozmrazil sa. Viečmín. Skončíme to. Skončíme to. Tak, teda uvidíme kto z koho. Dobre, takže ideme na to od začiatku. Tieto elixíry si zatiaľ môžem nechať. A... Ty hajzel jeden. OK, kde sa objavíš? OK. A... Ja, tu máš. Ty hajzel hnusný špinavý. A Kven. Dobre, Kven, to je ono. OK, ty hajzel jeden špinavý, veď ja ti dám. Ja ťa naučím po kostole pískať. Ach, tu máš, ty kokso, dobré. OK. Ach, dobre, podarilo sa mi. Ach, ale už sa mi ho nepodarilo zasiahnuť. Dobre, utekaj Geralt, utekaj. Dobre, zasiahol ma Heizlik 1. Dobre, elixír. Dobre, ďalšieho šmejda na mňa zoslal. Poď ty Heizlik 1. Ja ťa naučím, neboj sa. Dobre, Kven. OK, toto som chcel. No Richie, zase mi ušiel, to je hajzel. OK, ale je tu. Ah! Dobre, tak to bol celkom slušný zásah. A je tento. Pes hrbatý hnusný. OK, hop, len. Dobre. Rovno mi ho zrušil, debil. A... Aj. Geralt, ty debil, nie naň ho do píče. Toto mi nerob, kurva, že tu ideš na hocikoho útočiť, na koho vôbec nemáš, lebo ma kurva naserieš. Dobre. Chcem mu dať ten veľký úder, ale bohužiaľ nebude to možné. Musím ho tými malými dostať. Dobre. A musím to pomaličky, ale určite riešiť týmto spôsobom. Dobre, úplne zase zle. A prečo ja nepoužívam vôbec hrom od začiatku? Ja som úplný debilný. A dám si hrom sem. Vlaštovku si dám už asi rovno sem, nebudem to nejako tu špekulovať zbytočne. OK, hrom. Dobre. To piče zmizol, ne? Geralt, zase úplne inde, ty debilný. Čurák. Oj, až ma zasiahne som v riti. Kven, OK. Dobre, chvíľočku, asi tu poskáčem za nimi. Dobre. OK. Nech sa mi doplní čo najviac zdravia. Aj, debil, zasiahol ma. Zmrd hnusný. Oj. Ah, dobre. Tak, aspoň niečo. Dobre, on to tými mrazivými debilinami ma zasiahne. Dobre, Geralt, daj mu. OK. Dobre, netrafil ma. A mohol by som ja jeho. Dobre, celkom fajn. Chytro, kým nenabíja, debil. Dobre, celkom, hop. Dobre, Geralt, ústup. Lebo celkom fajn údery to bola, dobrá séria. Dobre, ja dám ešte hrom. A mohol by som dať aj Kven.
Dobre, kde sa objavíš? Týmto smerom niekde? Dobre. Dobre, celkom, doriti. Geralt, preč, ty pako. Jedno. Dobre, chlapci. Ha, musím tam bežať za ním, za hajzlíkom. Tu máš ty hajzel. OK. Dori ti tak, tu som ho netrafil. Aj, ale on mňa áno, topiče, a teraz ja som netrafil. Kven, Geralt. Dobre. Geralt, poď na bok, poď sem. Aj, tu máš ty hajzlík. Dobre, aj. Dobre, opäť niekde zmizol. Čo je? Ty kokos, dobre, neprestávaj, Geralt, kurva, rež a rúbaj! Čo sa ide diať? Kokos, srdce mi bije. Tlak mám asi maximálny vo svojom živote, aký môže mať. Ty kokos, ale ho bodol. Krásne. A teraz druhý mu otni hlavu. Otni mu tú debilnú šialú hlavu, Geralt. Tak, krásne, ešte potoč. To čo je akože toto? Kam som sa odlifroval? No doríti. Ovo ma chce utopiť hajzlík jeden. A veď počkaj, ja ti dám. Fuj, ale more zaplavila krv. No Geralt, plávaj. Nie je zrovna najteplejšia tá voda. Doríti, okej, dobre, mám plávať ja už teraz. Okej, plávaj Geralt. Dobre. Som dosť hlboko, ale myslím si, že by som to ako mohol dať, nie, na jeden nádych. Rýchlejšie neviem plávať. Ty kokso, ale to dno je akože kurva dosť vysoko. A hlavne tam niečo kurva horí. Doriti, takže... Kade, kam mám ísť? Kde mám ísť? Dobre, čo sa teraz stalo? Dobre, niečo načítava, takže evidentne asi som nechcípol. Uvidíme. Dobre, je to fajn. Ty kokos, asi si môžem vydýchnuť, uvidíme, že čo sa stane. Ty kokso, ale je nadopovaný Geralt elixírmi. Fuj, zjazvenú tvár. Vidno mu tie žily a tie kurvy hnusné idú po Ciri. Aj. No Geralt. Stihneme zvládnuť, alebo budeš vládať ešte týchto? Ajeje, čo to je? Nejaký obetavec? Čo ti mrdá? Tak tomuto sa hovorí oddanosť. No Ciri, dvíhaj sa. Geralt, ty debil, ty na ňu pozeráš. Utekaj tam, ty pagáč. Dobre, čo teraz? Ako si vydýchol, že sa portovala preč, alebo čo? Kurňa, ešte budem musieť nakoniec potopiť aj tú loď. Obrovskú, či? Aj. Dobre, zase niečo číta. Dobre, toto už ovládam ja. Bežím teda tadiaľto hore. Kokos. Poď ty hajzel. Ktorý si? Axi? To je kokos. Jedného tu. Dobre, ešte mám jednu vlaštovku, dám si aj hrom, až by to išlo lepšie. Dobre, kúsok odskočím. Dobre, ty kokos, asi som v dobrej riti. Musím počkať, kým sa mi nedobije trošku zdravíčka vlaštovkou, ale tohto kokota by som už mohol dostať, dobre, ten by bol... Ty kokos, tento tu lieta, Superman. Deger, musím. Dobre, preš, Geralt. Okej. Ty kokos, ďalšie psíska. Koľko ich tu bude? Je toto možné? Aj. Dobre, ja mám dojem, že asi to je úplne zbytočné a musím bežať týmto smerom. Dobre, úplne som sa tam s ním... To kokos, ako do mňa kopol ten šmejd zasraný, tu máš. Do mňa kopať nebudeš, ty čurák vyjebaný.
OK, elixír, ten si vezmem, to je fajn, to je fajn. A ten si tam rovno aj dám. Inventár, elixír, dobre, namiesto vlaštovky. A rovno si ho picnem do tela. Dobre, bežím teda priamo hore zase. Geralt, vytiahni ten meč, teraz ho máš zasunutý, odložený, ty úplný debil. Debilný, keď ho je treba. Ty hajzel, jeden špinavý. Tu máš, dobre, daj elixír, máš? Jasné, máš, ty hajzel, meteoritický plát. Dobre, bežím ďalej. Dobre, tu je nejaká tma ako v rohu. Ježiš, tieto psíska debilné. Zabiti? Neviem ho zabiť, to čo je za sprostosť? Vôbec mu to neuberá zo zdravia. Seriem na ňo. Aha, mám sa dostať, dobre, najskôr by som si mohol čítať úlohy asi, mám sa dostať na palubu. Ajeje, to je krach? Či kto to je? To je krach, tuším. Ajeje. Je to krach, no. No tak teraz, kámo, asi by som na tvojom mieste ostal ležať, síce to asi by nemalo význam, radšej skapať v čestnom boji, ako prosiť o milosť. Ten čurák by ťa aj tak bol zabil asi, keby si sa nepostavil a nechcel ďalej bojovať. A uvidíme, kurva, čo sa bude diať teraz. Čo je? No jasné, čaká. No dobre, ako si chcel. Svoju možnosť si mal. Díky, ka. Ktorý ti tak kurva, že budem musieť zabiť ešte aj tohto, tak ma úplne pícni, lebo som... Miałem nadzieję, że się zjawisz. Som úplne bez rôznych podporných látok, som úplnej kunde, nemám vlaštovku, nemám hrom, nemám nič. No a evidentne to vyzerá tak, že budem musieť s ním bojovať. No a najhoršie je na tom aj to, že je dosť veľa času. Super, mám jeden grilovací, alebo grilovaný chlieb, obložený teda, pardon, chleba so šunkou a kurva, teraz mám akože poraziť tohto zmrdá hnusného. Čo ti jebe? A ešte evidentne to vyzerá tak, že mu neuberám žiadne zdravíčko. Dobre, za to on mne statočne. Ty kokos, ty škola Šuanglia, či čo, ty kokos. Dobre, ty kokos, čo ti jebe. Dobre, vyskúšam to aspoň, aby som mal nejakú skúsenosť a evidentne tohto pána budeme musieť porážať až v ďalšej časti. Mohol by som si dať kven, to bolo celkom fajn. A, dobre, ty chuj hnusný. Gwen, okej. Okay. Poď ty, hajzlík. Ten Geralt úplne na piču skáče, však on vôbec nepozerá tam, kam by mal, však tá kamera by sa mala točiť tým smerom, kde stojí ten šulín hnusný, ty kokos obrovský, nie otáčať sa úplne opačným smerom, ty debil. Dobre, nejako. Ty kokos, čo to je? Do piče, kam ma to hodil, debil, debilný. Ajeje, si tu robia so mnou čo chcú. No tak táto časť asi, až sa mi to podarí ho zabiť, bude asi trošku dlhšia, až nie, tak to samozrejme zostrihám. Dobre, volám a na boj, to je síce pekné, ale debil. Čo vo svojom prostredí, tak je frajer. Dobre, tu máš ty. Piču znusný. No poď, ja ti dám také, že poď.
Ty poď sem, ty debil, lebo ja na kraji veľmi nerád bojujem, lebo Geralt je úplný chuj, on sa zvykne zrýpať za cíkade. No poď, ty piču smusný. Hop, Geralt, mohol by si kveň použiť, ty pako. Jedno, okej, okay, presne toto som myslel. Dori ti, čo to je? Krásne to robíš, môj zlatý. Dobre, krásne si ma rozsekal. A ten debilný Geralt, ty kokos, on úplne mimo do ňa. Nič mu nevome. To je... Vríti. Je toto možné? A dobre, použijem svoju taštičku na opravovanie meča. Evident. A čo môžem na ňom použiť? Nemôžem na ňom použiť ani holé hovno, nič nemám v podstate. Všetko som to minul na toho jedného kripla, lebo som myslel, že to bude akože finito. A bolo to akurát tak veľké hovno. Hop. Dobre, niečo tu ide na mňa spúšťať, krikel hnusný. Dobre, ale prečo keď ho trafím, tak mu to nič nezoberie? Čo to je za... ...pakovina, ty kokos. A úprimne ma to ako dosť série. No dobre, evidentne si budem musieť na ňa počkať, dám si jeden obložený chleba, to myslím. Sa už ma to nezachrání. To kokos ako do mňa kopol debil. Dobre, a ešte po mňa aj seká. Ty kokos, ty hajzel, jeden špinavý! Rozbijem ťa, ty čurák hnusný. Dobre, Gwen, Geralt, Gwen. Či Gwen, Gwen. A... Dobre, teraz je moja šanca. Aspoň na nejaký slabší úder. Dobre, okej, okay, trošku ustúpim. Dobre, už sa kvie hajzlím. Ty kokos, dobre sa vynoril tu za mňou. Opa, dobre, teraz by som ho mal nájsť, teraz by som mal nájsť, teraz bude sa venovať týmto dristám. A moja šanca ho trafiť. Aspoň nejako. No veď, idem. Ajajaj, dobre, púsať si guličky. No poď. Tak, tu máš. Ty kokos, čo ti jebe? Dobre, krásne, dobre kombo si na mňa použil, ty buzerant hnusný. Čo ti jebe? Nič, ja som ani netrafil, dobre, elixír. Dobre, už tam máme len víno, takže som v úplnej ryti. To piče Geralt skáč, ty kokos, keď to stláčam, lebo má serieš, kurva. Ty kokos, čo ti jebe? Ty kretén Geralt, ty si úplný cecer do piče. Fakt ma serieš. Dobre, opa. Okej, okay, guličky tu ide po mne púšťať. Hajzli. Dobre, trafil som ho aspoň trošku. Hop. Hop. To je... Pičus ten Geralt, úplný kretén je to. OK, teraz by mohol byť moja šanca. Ty kokos, čo ti jebe? Som pre zdravia, to je piči, úplnej kunde je to. Však ja už nemám čo, ty kokos, ako si inventár?
Aj, niečo použiť na obnovu zdravia, ale čo, nemám tu nič, ty kokos, som v úplnej riti, neviem, budem to musieť ísť od začiatku do riti tu. Natreť olej, to sú dristy úplne zbytočnosti, ktoré neviem použiť. Niečo, čo by mi obnovilo nejaké to zdravie, ale také asi tu nemám nič. Sa zvyšuje odolnosť voči zraneniu, skúsim si tam dať toto. Výrobky môžem použiť ešte raz. Toto by som si mohol dať. A... Dobre, teraz čo? Keď dám inventár, naskočí mi to tam, inventár. A... Dobre, mám vlaštovku. Takže tu môžem použiť ešte raz. Tým, ako ma kokot zasiahne 200 razy, tak... Dobre, bež Geralt preč, aspoň trošku sa mi obnovilo zdravie, ešte by som potreboval do riti. Kven. Jej, len bez toho, aby som ho zasiahol, kven nemám. Dobre, tak takto, OK, aspoň trošku. Hej! Čo ti mrdá? OK, Geralt, kven, zapíče, ale na kokot mi je, keď... Ty si úplný pak. OK, a ešte inventár. Teraz si dám, mám vlaštovku tam a chcel by som si dať hrom. Ten si môžem dať sem, takisto. Dobre, a teraz... Dobre, oj, Geralt, zmizni sa, kurva, to je debil, prečo neskáčeš do piči, toto tak nemám rád. Kreten vymrdaný debil, Geralt do piče. Zapni ten kven. Chápete to? Dobre, tak teraz som nič nespravil. OK. Ty hajzlí jeden. Aj. Dobre. Ešte guličky tu po mne púšťa. Dobre, úplne málo som mu zobral, ale tak čo už. Spravím s tým nič, kurva. Dobre, len ty. Geralt je úplný debil, úplný debil. Dobre, kven. OK. Sa oháňa túto šabľou. DGŠ debilný. Dobre, už ma trafil. Kven už mám v úplnej riti. Dobre, teraz. Dobre, OK, Geralt, bež preč. Nemôžem použiť ty kokos. Vysoká toxicita. Ajajajaj. No dobre, opa. Dobre, Geralt, ty debil. To ti vôbec nepomohlo. A, kokotko. OK. Dobre, aspoň niečo. Aj keď neviem, či mi to vôbec na niečo bolo. Asi nie. Geralt do riti, prečo sa necháš zasiahnuť, ty debil? Dobre. Tak čo ty paskuda hnusná? Dobre, už mu veľa netreba, no mne dupľom síce, to je pravda, ale kurník nejako pri obrovskom šťastí by som to mohol dobojovať. Dobre, teraz by som mohol zasiahnuť, ale hovno som ho zasiahol. Dobre.
som v ríti asi. Hop. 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 Aj, tieto jeho kuličky. Dobre, ty kokos už na série, hej, debil, debilný. Dobre, no, voláš ma na fight, to je síce pekné. OK. OK. Dobre, to som úplne na sačku tam skočil. Dobre, to bol iba nejaký chabý pokus, neviem čo. Dobre, teraz. Dobre, neubral som mu skoro nič asi. Ty kokos, ja tu preskáčem, že sa mu netočí hlava z toho, ty kokos. Dobre, skoro nič som mu neubral, do piče. Dobre, Geraldu skoč, ty kár, ježiši mária. Kde je ten debil? Aj. Ty si pako, Geralt, do riti. Oháňa sa tuto šabľou, ty kokos. Ježiši mária, také je to napínavé. Dobre. Chabý pokus. Ty kokos, chcípneš ty hajzel alebo nie? Je toto možné? Kam zase ideš, ty debil? Neutíkaj! Čo ti jebe? Ježiši mária, vede, nemám zdravie. Čo zase ty odo mňa chceš? Kde zase sme do riti? OK. Geralt. Prosím ťa, nezdochni už. Fakt, ty kokos, by som bol rád, keď by sme ho porazili. Ježiši Mária, že by predsa? Ja sa poseriem, až som ho zabil. Je toto normálne? Čo ti mrdá, s ničím, dokázal som ho poraziť, s ničím, nemal som elixíry, nemal som oleje, nič, bol som bez zdravia. Čo ti jebe, ty kokos, dobre, chvíľu to síce trvalo, táto časť bude asi možno hodinová, ale porazil som ho, ty kokos, a bez všetkého, ja taký debil, ty kokos, čo opakujem všetko minimálne 20 krát, tak som ho dokázal asi zdolať. Dúfam teda, no čo je ty hajzel, vyzerá ako Robocop bez masky, debil, debilný. Počkaj, ťa vykastrujem a napchám ti tie tvoje vajčíska, jedno do riti, druhé do ústa, šulina ti strčím do nosa. A Valach nás oba opálil. Ja ti neverím, ty debil. Nie po ňom, nie je tvrdý. Král divokého honu je v ríti. Ty kokos, čo ti práši, no. A dúfam, že... dobre. Fúj, tak toto som si vydýchol, lebo až... Fakt mi tam ostalo minimálne zdravia, až by ma stačilo, že by ten vyjebaný pes z divokého honu skočil po mne raz, aby bolo po mne. Mohol by som si to rovno hodiť a až by mi to neuložilo, tak mohol by som to rovno celé ísť od začiatku. Stratiť. Co jest? Ideš, Storm? Geralt, patrz! Geralt, pozri, no, čo je? Čo to je? Modrý mesiac. Co? Co si deje? Samej ciężko mi w to uwierzyć, ale... Wrota między światami zostało otwarte.
Brána medzi svetami sa otvára. Aspoň vieme, kde je Ciri. Przynajmniej wiemy, gdzie ich szukać. Chodź za mną. I miej się na baczności. OK, ale toto si už necháme na ďalšiu časť určite. Kráľa divokého honu sme porazili, máme 32. úroveň a máme nejaké dostupné body. Ale určite tu končím, pretože už je to hodina, budem sa to musieť snažiť zostrihať, ale už do 3/4 hodiny to nedám, lebo nemal som veľa failov ani nejakých podobných, že by som musel hľadať chujoviny hore dole, ktoré by boli nezaujímavé a dali by sa vystrihnúť. Takže ďakujem vám samozrejme za podporu a nájdete ma na Facebooku aj na YouTube pod názvom Kanál HP. Gamblerom čest, kurva, porazil som chalani toho zmrdaného. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čago!